Ahojte, pokračujeme. Daňové výhody a čo nám tieto výhody prinášajú. Nováčikovia v sieťovom marketingu sú často prekvapení, keď sa dozvedia o dôležitých daňových výhodách, ktoré im plynú pri podnikaní doma. Mnohí ľudia majú utkvelú predstavu, že boháči sa tešia rôznym daňovým úľavám, ktoré oni sami nemajú. Keďže celý svoj život prežijú v kvadrante Z, nemajú zvyčajne jasnú predstavu o tom, čo sú to za výhody a ako fungujú. Prečo sú začínajúci podnikatelia v sieťovom marketingu šokovaní, keď si uvedomia, že aj oni môžu využívať rovnaké daňové výhody a odložiť si do vrecka kopu peňazí hneď prvý deň, ako začnú podnikať. Vďaka súčasným zmenám v daňovej politike a viacerým zamestnaneckým poistným programom, šitým na mieru pre malé podniky a samostatne zárobkovo činné osoby, je jednoduchšie ako kedykoľvek predtým získať balík výhod, ktorý môže smelo konkurovať, ba dokonca aj pretromfnúť čokoľvek, čo ponúkajú veľké spoločnosti. Tým, že začneme vo svojom voľnom čase pracovať v systéme sieťového marketingu a pritom si ponecháte svoju stálu robotu, začínate si uplatňovať daňové výhody bohatých. Jednotlivec, ktorý podniká na čiastočný úväzok, má výhodnejšie zrážky na daniach ako bežný zamestnanec. Kancelária, auto, benzín, počet prejazdených kilometrov, počítač, internet, telefón, služobné cesty, stravovanie, ubytovanie, predmety osobnej spotreby. To, čo vidíte hore na obrázku, je len zopár príkladov položiek, za ktoré utrácate peniaze, pričom sa vám jednoducho môžu odrátať z dane v prípade, že rozbehnete svoj podnik. Upozornenie. Tento zoznam položiek slúži iba ako názorná ukážka, čo sa týka vás osobne a vašej situácie, obráťte sa na svojho daňového poradcu. Možno si budete môcť odpočítať náklady na auto, benzín, stravené alebo pohostenie klientov. Určite sa však poradte s finančným účtovníkom. Dokonca aj toto stretnutie a náklady s ním spojené patria do položiek odpočítateľných z daňového základu. Inými slovami, štát vám poskytne daňové úľavy spojené s výdavkami na stretnutie s odborníkom na daňové poradenstvo, ktorý vám poradí, ako štátu platiť menej na daniach. Jedna z úžasných vecí na sieťovom marketingu je, že môže nadvihnúť rúško tajomstva a ukázať vám skutočný pohľad na život v kvadrante M. Mojím zámerom nie je iba poukázať na významnú finančnú leverage, páku, ktorú vám dáva možnosť správne hospodáriť s peniazmi a ušetriť na daniach, ale hlavne chcem zdôrazniť, že množstvo ľudí nemá poňatia o tom, aké je to žiť v kvadrante M a čo všetko to zahŕňa. Na jednej strane sú mnohí ľudia milo prekvapení, keď sa dozvedia o možnostiach daňových výhod, avšak na druhej strane sa im kvadrant M môže javiť ako stratený kontinent Atlantídy. Jedna z úžasných vecí na sieťovom marketingu je, že môže nadvihnúť rúško tajomstva a ukázať vám skutočný pohľad na život v kvadrante M. Vítajte vo svete ozajstného vzdelávania v oblasti podnikania. Životne dôležité zručnosti. Úspech pri budovaní podniku nie je záležitosťou iba odborných zručností. Rovnako dôležité je aj vedieť, ako v kvadrante M prekonávať rôzne prekážky. Kľúčom k dlhodobému úspechu v živote je vaše vzdelanie, zručnosti, nadobudnuté skúsenosti a hlavne vaše charakterové vlastnosti. Keď som robil ako predajca vo firme Xerox, musel som sa napríklad naučiť, ako prekonať nedostatok vlastnej sebadôvery, nesmelosť a strach z odmietnutia. Takisto som sa musel naučiť, ako sa opäť pozviechať a nevzdať sa, keď sa mi nedarilo. To sú vlastnosti, ktoré si musí každý jednotlivec budovať a rozvíjať, pokiaľ chce byť úspešný v kvadrante M, a to bez ohľadu na to, či pracuje v oblasti sieťového marketingu, predáva vlastné licenčné výrobky alebo len začína s podnikateľskou činnosťou. Kde môžete získať tieto vlastnosti a zručnosti,
keď vás ich nenaučili v škole, na pracovisku alebo dokonca doma? Kde pre Boha nájdete podnik, ktorý vám poskytne dostatok času na vzdelávanie a osobný rast popri tom, ako ho budujete? No predsa v sieťovom marketingu. John: je zaujímavé, Robert, že sa vždy odvolávaš na vzdelávanie v oblasti podnikania ako na výhodu číslo 1 a ja si myslím, že na tom je kus pravdy. Často sa stáva, že práve v oblasti sieťového marketingu ľudia rozvíjajú svoje charakterové vlastnosti a nadobúdajú také zručnosti, ktoré by inak nikdy a nikde nezískali. Sieťový marketing učí ľudí, ako prekonávať strach, ako komunikovať a správne pochopiť význam toho, keď vám niekto povie nie, a učí vás i to, ako sa nevzdať v prípade odmietnutia a čeliť ozajstným výzvam. Medzi kľúčové vlastnosti a zručnosti, ktoré nás môže sieťový marketing naučiť, patria: snaha dosiahnuť úspech, úprava zovňajšku, prekonanie strachu, pochybnosti a nedostatku sebadôvery, prekonanie strachu z odmietnutia, komunikačné schopnosti, spoločenské zručnosti, hospodárenie s časom, zodpovednosť, praktické stanovenie cieľov, hospodárenie s peniazmi, investičné zručnosti. Kvalitné spoločnosti sieťového marketingu poskytujú spoľahlivý program školení vo všetkých oblastiach. A ja to schvaľujem. Tento typ vzdelávania je nesmierne prínosný a má nevyčísliteľnú hodnotu. V skutočnosti len ťažko nájdete inú oblasť podnikania, kde za slušné peniaze získate taký výcvik, nehovoriac o tom, keď to za vás aj niekto zaplatí. V sieťovom marketingu občas používame taký slogan, že sieťový marketing je biznis, v ktorom zarábaš a pritom sa vzdelávaš. Toto známe marketingové úslovie celkom presne vystihuje pointu. Učíte sa niečo robiť práve tým, že to robíte. Nie tým, že celé roky sedíte v triede a počúvate výklad. Sieťový marketing je ozajstnou školou biznisu pre ľudí, ktorí chcú nadobudnúť skôr ozajstné zručnosti podnikateľa ako zručnosti zamestnanca. Pre sieťový marketing znamenajú školenia viac ako teória. Sú založené na skúsenostiach. A bez ohľadu na to, či ste docielil alebo nedocielil to, čo ste si naplánovali, zarobili alebo nezarobili kopec peňazí, školenia ako také majú neoceniteľný význam pre zvyšok vášho života. Mnohí ľudia sa naozaj stanú veľmi úspešní v iných sférach podnikania práve vďaka skúsenostiam, ktoré predtým nadobudli na školeniach sieťového marketingu. A to je podstata a najhlavnejší dôvod, prečo už 10 rokov odporúčam sa zapojiť do podnikania v oblasti sieťového marketingu. Ak sa stanete súčasťou dobrej spoločnosti sieťového marketingu, nielenže vám v nej ukážu smer, ale vás aj podporia v tom, aby ste rozvíjali vlastné zručnosti a kvality, ktoré potrebujete k úspechu. Sieťový marketing je ozajstnou školou biznisu pre ľudí, ktorí chcú nadobudnúť skôr ozajstné zručnosti podnikateľa ako zručnosti zamestnanca.